O můj bože, stejně jako já, taky Moon se přestěhoval do nového studia. Na to bych se měl okamžitě jít podívat a ohodnotit to. Viac uža merch nájdeš len na moonomerch.sk. Takže pred nejakou dobou som sa presťahoval do vlastného baráku. Kto sa niekedy už sťahoval do nového domova, tak so mnou môže súhlasiť, že sťahovanie môže niekedy byť, ako to povedať slušne, bolesť v jak pre vašu hlavu, tak pre vašu energiu a tak. Jako záleží. Dokud nestěhuješ nábytek, tak je to v pohodě. V moment, co stěhuješ nábytek, je to děs. Je to děs. Vašu peňaženku. Ale keďže som videotvorca na YouTube a podľa staršej generácie údajne ľahkoživiteľ, tak real shoutout všem ľahkoživiteľom. To pre mňa nemal byť v podstate žiadny problém. Dúfam, že nie. Ale ešte vám chcem oznámiť súťaž, kde sa jeden z vás môžete so mnou stretnúť. A ešte k tomu aj ja dojdem za vami. Vďaka spolupráci s World of Tanks. Takže o môj bože! Ste vedeli, že ako sa so mnou môžete stretnúť, tak počúvajte pozorne. World of Tanks je free-to-play strategická tanková hra, kde sa spawnete v custom svetoch a bojujete v týme proti tankom naproti. V hrách môžete mať rôzne levely a hra obsahuje stovky veľmi prepracovaných tankov. Pokiaľ si stiahnete túto hru cez link, ktorý máte v popise videa, alebo využijete kód COMBAT, získate britský. Kdy budu mít další World of Tanks promo? Prémiový tank Cromwell bez týru 6, 250 000 kreditov sem World of Tanks prémiového účtu a veľa ďalšieho, a to úplne zdarma. Rozhodol som sa preto z World of Tanks urobiť súťaž, že keď ste nový hráč a stiahnete si túto hru cez link, ktorý máte v popise, zahráte si ju a pošlite mi screenshot vašej úspešnej hry na mail, ktorý tu máte teraz na obrazovke, môžete vyhrať osobné stretnutie so mnou s tým, že dojdem aj priamo za vami, kdekoľvek jdu stahovat v Československu. Pokiaľ chcete mať väčšiu šancu na výhru, no tak spravte toto všetko čo najrychlejšie. Ty vole, to je docela fentička na to, jak si zajistit ještě budoucí World of Tanks spolupráci. Pokým sa do súťaže napojí o mnoho viac ľudí a šanca sa zníži. Takže toto sú všetky požiadavky, nezabudnite na to, že hrajem. Ty vole, tam je požiadavku. Úplne zdarma a prajem všetkým veľa šťastia a som zvedavý, s kým sa uvidím. A môžeme sa vrhnúť na moje štúdio. Toto je momentálne moje natáčacie štúdio. Reálne tu mám len stôl, skriňu a masážne kreslo. Sorry, nechal som sa uniesť. Takto moje štúdio nesmie vyzerať. Nepáči sa mi vizuálne, necítim sa tu útulne a hlavne je tu veľká ozvena. Moja úloha pre toto video je urobiť si vizuálny návrh, ako moje štúdio bude vyzerať, objednať si nejaký nábytok a čo mi príde, tak to skúsim zmontovať. Tu budu dělat taky chat, tu budu objednávat nějaký věci na základě vás, budu taky, a bude to pravděpodobně naposledy, kdy to budu dělat. A tým pádom si urobíme aspoň základ mojho štúdia, ktoré sa... Ale já jsem to měl předtím tak taky, že když jsem měl studio u sebe v bytě, tak jsem se nedokázal jako moc, ne že jako soustředit, ale bylo to výrazně těžší, než když jsem tady, kde vím, že jsem jako jenom kvůli tomu, abych prostě něco dělal. Mám tady jako většinu dne zatáhlý, takže jako se tak tady zašiješ a máš jako pohodičku, je to v klidu. A zároveň jako když tady tohleto studio je asi tak stejně velký jako můj celý byt, tak si myslím, že i prostorově je to mnohem útulnější. Samozrejme môžem rozdeliť do viacerých videí a hneď teda môžeme začať návrhom. Toto je moja profesionálna perspektívna kresba, ktorá vyzobrazuje presne túto časť štúdia, ktorá je za tabuľou. Jak vám to ukázať? Proste toto tu celé. A keďže chcem, aby moje štúdio bolo minimalistické, tak si chcem dať celý natáčací stôl takto do stredu celého štúdia. Keď budeme mať v strede stôl, no tak za tým stolom by som ešte chcel mať na stene také špeciálne akustické panely, ktoré som už každopádne využil v mom... Ty vole, tyhle si chci koupit taky, ale v bílé barvě, abych z toho mohl odrážet světlo na sebe, protože teďka moje světla jsou natočený tak, že jsou prostě takhle a svítějí sami na sebe. Geniální. Obýváku v hnedej farbe, takže som veľmi zvedavý, čo to v tomto štúdiu urobí s čiernou. Takže tu všade v podstate budú takto vzadu panely, ktoré budú plniť funkciu akustických pien, akurát, že to bude krajšie. Tu, kde momentálne nájdete dvere do mojho štúdia, tak by som chcel mať dlhú tabuľu, kde si budem písať napady na videa a tak ďalej, pretože tabuľová stena, ktorú som si urobil v mojom minulom štúdiu, tak trochu neplnila svoj zmysel. Mala divný povrch, nebola praktická a nakoniec to skončilo ako moje... Já bych nemohl mít tabulovou stěnu z toho důvodu, že já bych byl hrozně línej si tam ty věci psát a pak to mazat. To prostě mně přijde o dost víc prakticky, když si to napíšeš třeba na papír, pak ten papír akorát vyhodíš, anebo si to odškrtneš někde v apce. Moje miesto na kreslenie. Zasa tu na druhej strane bude takto okno, kde bude v budúcnosti s pravdepodobnosťou klimatizácia, takže túto časť chcem nechať tak. Tu závidím. A čo sa týka opačnej strany, čo je v podstate časť tu na takto, tak tamto budem riešiť veľmi podobne. Budem tu mať taktiež akustické panely, doprostred by som si chcel dať gauč, na ktorom by som točil videa. Na té panely Shoutout gauč. Ty vole, nejlepší gauč na světě. By som nechal navrtať svoje YouTube butny a okolo by som si buď rozvesil fanarty od fanúšikov, alebo urobil nejaký vlastný art. Celé štúdio by každopádne malo byť čierno-biele s nejakými modrými ledkami. Ešte to tu nejakým spôsobom oletkujem, neviem jak, ale uvidím.
Niečo mi hovorí, že som pekný dedes. Prosím, že to nebola permanentka, kámo. GG. Sa objednávať. Ako prvé som si objednal akustické panely v čiernej farbe, kde jeden panel na 60 cm šírku stojí 1950 korun, takže nejakých 75 €. Jo, ty panely jsou šíleně drahý, to se jako nezdá, ale i když si kupuješ běžný akustický panely, tak moment, co toho chceš víc, tak za to necháš docela dost peněz. Panelov budem musieť ale objednať 11, takže dokopy je to presne 21 000. 11? Kriste, pane, toto je tak drahé. Ďalej si objednám túto pohovku, ktorú už mám v mojej obývačke, takže teraz si ju iba objednám v inej farbe. Skonče na ňu momentálne majú zľavu a to rovných 400 €, čo je na pohodlný gauč ešte veľmi dobrá cena. A potom si ešte na moju stenu objednám túto bielu magnetickú tabuľu, ktorá v mojej veľkostnej konfigurácii stojí niekde okolo 280 €. Všetko mám objednané a teraz už iba na tie produkty počkáme. OK ľudia, takže mám dobré správy. Udělej studio tour. Já ještě čekám, až se tady pár věcí postěhuje a jako dřív nebo později ten studio tour určitě bude, jenom prostě se ještě čeká na pár posledních věcí, no, ale brzy, Shirley, brzo. For real. Prišli mi akustické panely, ktoré som si objednal pred pár dňami. Akurát pre chvíľou mi ich priviezli na paletách, z ktorých som ich vybalil a priniesol som do štúdia. Mám ich teda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a ten panel vyzerá takto. Wow. Dobre, že som dával pozor na tú výšku, lebo ledva sa mi to zmestí do mojho pokoja, ale za tú cenu môžem potvrdiť, že vyzerá to bombasticky. Trošku to smrdí, ale zase aké peny s takýmto materiálom mi smrdia, keď to vybalíte, všetko smrdí za činou. Ne, to voní novotou. A sekund po rozbalení. Takže treba mi momentálne všetky tieto akustické panely rozbaliť, dať vedľa seba a uvidieť, že čo je jak ďalej. Takže som si rozbalil všetky panely, ale je tu taký jeden problém. OK ľudia, takže panely máme rozbalené a hneď som si všimol prvý problém. Ani som si neuvedomil, že aké sú tie panely vlastne tesné ku môjmu stropu. Vyloženie tam je asi nejakých 0,5 cm priestoru. Ale ja som zabudol na to, že mám všade po mojom štúdiu takéto lišty. Takže tie s najväčšou pravdepodobnosťou budem musieť dať dole. A ešte je tu jeden problém s tým, že keby som si chcel dať nejaké tieto panely na túto stranu, kde mám počítač, tak pod počítačom sa nachádzajú zásuvky a bude muset udělat výřez. A tie práve že nechcem zakryť týmito panelmi. Do týchto panelov musím vyrezať otvor, kde sa tie zásuvky zmestia. Asi vám dojde, že toto nemôžem vyrezať nožnicami. Na toto potrebujem nejaký špeciálny rezák a k tomu všetkému potrebujem lepidlo alebo nejaké šruby. Takže momentálne to vidím tak, že idem do Bauhausu, aby som si kúpil potrebné náčiní. OK ľudia. No já když přemýšlím, kolik by s tím bylo sraní, tak já to tady asi možná nechám tak, jak to je. Takže akorát sme došli do Bauhausu. Dobrý deň. Prosím vás, potreboval by som vyrezať do panelu taký otvor a zhľadám nejakú takú vibračnú brúsku alebo nejaký multitool. Čo by ste mi vedeli doporučiť? Tak do toho potrebujem vyrezať otvor a nejakú brúsku, či by ste mi vedeli doporučiť. Buď to takové, modrý. Paráda, dobre, díky moc. Skúsim niečo vyberiem. Takže pani mi už niečo doporučili a ešte som tu rovno pri oddelení panelov našiel aj čierne skrutky, ktoré sa mi veľmi zídu. Ale pre istotu som si ešte kúpil lepidlo, keby tie klince nestačili. Keď som prišiel domov, tak som si urobil unboxing tej vibračnej brúsky a k tomu som si na to dal poriadny nadstavec, aby som rovno vedel začať s rezaním mojho panela. Ale ešte predtým musím niečo urobiť. OK ľudia, takže vibračný multitool máme ready, no momentálne nám ešte treba vycentrovať tieto panely, pretože by mali byť uprostred pokoja. Takže potrebujeme zistiť presný stred. A ten zistím tak, že odmeriam dĺžku steny. Potom sa Jo, to já třeba mám všechno vycentrovaný. Tady bys nenašel jedinou věc, co není vycentrovaná. Samozrejme ešte potrebujem odmerať dĺžku tých akustických panelov vedľa seba a potom už iba urobím jednoduchú matematiku. To znamená dĺžka steny minus dĺžka tých troch panelov vedľa seba a deleno 2. A vyjde mi vzdialenosť od steny aj z jedného aj z druhého rohu. Takže ku každému rohu prídem a v tej vzdialenosti zaznačím na lište to, že kde to budem rezať. Potom dám akustické panely preč, aby som ich počas rezania nepoškodil a začnem rezať. To isté aj na druhej strane. A teraz môžem lištu odstrániť. Tým pádom budem mať... To, když se tam do toho tak Moon pouští, tak to už asi nebude v nájmu, ne? To bude mít něco vlastního. A nebo? Já nevím, jestli on je pořád úplně v tom stejném baráku, jako byl, když se poprvé nastěhoval do Prahy, nebo je už jako úplně jinde. Istotu, že sa mi tam tie akustické panely zmestia. Takže výrez v lište máme dokončený a momentálne potrebujem tieto tu veci pribiť. Zistil som, že to nie je len tak jednoduché. Pretože ak tie panely nie sú úplne rovné, ale sú také trošku oblé, tak keď si pribijem takto ku dolnej časti steny jednu časť, tak tá druhá proste pada. Pretože je taká, neviem, zvolnená, neviem z čoho. Vrhol som Já bych to nalepil oboustranou lepící páskou. To vyřeší všechny tvoje problémy v životě. sa teda
lepenie prvého akustického panelu. No zistil som, že to lepidlo moc nelepidluje. Vidíte, to lepidlo je proste na nič. Úplne na nič. Na nič ale nebolo, pretože po chvíli začalo lepiť. Na druhý panel som ale dal pre istotu viac lepidla, čo mi ale časovo až tak nepomohlo a tak či tak som musel veľmi dlho ten panel držať u steny. Proste keď aj vy toto budete lepiť, prosím, zoberte si silnejšie lepidlo. OK, nevyzerá to zase až tak. Oboustranná lepící páska, reálně, tabito. Já ti říkám, kámo, když si koupíš venkovní oboustrannou lepící páskou, to udrží všechno. To reálně nemá šanci potom z toho pomalu ani servat. A tu stenu to nepoškodí tolik. Tak zle, ale ešte máme na starosti posledný tretí panel, ktorý dúfam, že sa tu aj zmestí. Ono, tieto panely sú až moc vysoké na to, že aký mám strop, takže musím byť veľmi opatrný, aby som neurobil dieru. Podľa mojich výpočtov som sa trošku sekol, ale nebude to žiadna katastrofa, ešte to dodám. Tak jo, takže ide to dolu, ale nebudem ho až tak dávať na túto stranu, aby tam nebolo. Ale za tohle všechno nedal 18 000, ne? Říkal, jo, on tam má ještě další. OK, by mě zajímalo, kam to bude dávat, když říkal, že jich kupuje 11 a tady jsou teprve 3. Bolo potom na kraji to lepidlo vidieť, takže ideme ho takto sem dať. O môj bože, toto je satisfying. Tu dole ho dám veľa. Teraz zoberieme túto druhú časť a ideme super power. Toto je veľmi satisfying časť celej tejto činnosti. Ja veľmi riskujem tým, že tu nemám žiadne krytie na tej podlahe, že tu nemám vôbec žiadne noviny ani nič také, pretože toto keď sa dostane na podlahu, tak som skončil, tak som mŕtvy. Tu hore toho potrebujem trošku viac, aby sa to chytilo. A tu v strede to je viac menej jedno. OK, takže máme to. Moja amatérska práca je zatiaľ dokončená. Takže ideme to zdvihnúť. O môj bože. Prosím, Samuel, nedokašli to. Prosím, Samuel, nedokašli to. Prosím, Samuel. Potrebujem vedieť, či to všetko krásne sedí. OK, toto taktiež sedí. Wow, OK, krásne. No, tak je to veľmi precízna robota toto. OK, takže hneď ako prvé zoberiem tento počítač, ktorý tu mám, ktorý je každopádne tam je iba taká stará rámka alebo také niečo, keď sa nemýlim, a podložím tým tento panel. O môj bože. Toto je hrozne povolaní scene shit, že potrebujem akustický panel s lepidlom podržiavať nejakým počítačom, v ktorom niekedy bola 3090. Kam vzal ten starý iPhone? Babička by potřebovala nový telefon. Hej, nasrať. Sa mi kyve stolik, čím iným ho mám podložiť. Neberte si zo mňa príklad decka. OK, a teraz vyloženie všetko, čo treba, je len počkať. Jo, lepidlo tam je a teraz už len treba takto počkať, kým to nezaschne. Bude to perfektná zábava, bude to mega sranda, pretože nikto tu pridržovať to so mnou nemôže. Takže tu budeme musieť takto stať nejakú dobu. A pozrite sa, vymyslel Jak drží kameru? Třetí rukou. som celkom dobrý nápad. Môžem to takto podopírať vecami, ktoré sú podobne vysoké. To sú ďalšie akustické panely. Jo, trošku je chyba, že tieto akustické panely som tu nechal opreté o túto stenu a tým pádom sa tak trošku zoblili, čo nie je veľmi dobré a nie som z toho veľmi nadšený, pretože kvôli tomu sa to teraz takto odlepuje. Ale keď to takto nechám nejakú dobu, tak by to malo byť fajn. OK, ľudia, nejakú dobu počkáme. Po niekoľkých hodinách som na tieto akustické panely chcel dať klince, na ktorých by mali visieť moje YouTube butny. Začal som samozrejme. To já jsem vždycky vyřešil tak, že s těma butnama chci co nejvíce flexit, takže jsem je kdykoliv za jakékoliv příležitosti dal na poličku za sebe. Vyřešeno. Mojím zlatým YouTube butnom, ktorý sa nachádza v strede, a neskôr som pripravil všetky ostatné klince na moje silver YouTube butny. A takto nakoniec vyzerá moja YouTube button stena. Ja si myslím, že to vyzerá perfektne. OK, ľudia. No dobře, ale ty YouTube butny neuvidí diváci, s čím pak flexit? Takže túto časť steny máme dokončenú. Dokázali sme na ňu zavesiť aj butny a ešte nás bude čakať tá druhá stena. Tá bude komplikovanejšia v tom, že dole sa nachádzajú zásuvky, kde potrebujem presne a precízne vyrezať otvor v tých paneloch, na čo sa úprimne. Má jich trochu víc než ty, ale tak chat. Musíte ho dávat prostě odběry, aby jich jednou měl ten milionový. A třetí silver button, ten už někde seženu. Veľmi neteším, ale uvidíme, že ak tu pôjdem. A keď teda ešte nepreorganizujem tie butny, ktoré sú za mnou, tak by táto časť mala byť hotová. Ešte tu samozrejme čakám na samostatný gauč, ktorý tu príde, kde budem točiť videá, ale to až neskôr. Jo, prešlo pár dní a prišla mi pošta. Toto je gauč. OK, a teraz ho potrebujem poskladať na videu. A gauč bude presne tu pod butnami. Aha, takže diváci uvidí YouTube butny, tak to jo. Zase si říkáme, že nejsou až moc vysoko na to, aby si je zabral v kameře, ale tak uvidíme. Kde budem točiť videa? Ide sa na to. No absolútne som nečakal, že práve s gaučom nastanú v tomto videu tie najväčšie problémy. OK. Tak to bych čekal. Takže neviem, či táto časť gauču a táto časť gauču idú dohromady. Objednávka mojho gauču sa mala skladať z dvoch boxov. Jeden box mi prišiel v poriadku, tu je jedna časť gauča, ale tá druhá časť úplne nejaký iný gauč. Takže som teraz volal do Skonta a nechal som si reklamovať tento gauč. Uvidíme, ako dlho im bude trvať, kým sa mi ozvú a kým vyriešime.
Ty vole, řešit reklamace je ta nejotravnější věc na světě. A ještě k tomu, když je to u něčeho takhle velkýho. Prípad zlej objednávky. Tu proste iba nejaký degeš pri nakladaní alebo vykladaní proste spravil chybu. A ja teraz budem musieť čakať znova niekoľko dní, kým môžem dotočiť toto video. Ale ešte nič nie je stratené, lebo ešte tu je jedna vec. Chcete vidieť aká? Ja vám to ukážem. A to je toto. Jo, a ešte môj účes. Takže ľudia, prišla mi tabuľa, ktorú budem musieť momentálne dať na stenu. Ale sám to určite nezvládnem, takže budem potrebovať pomoc od mojho kamaráta. Začal som preferovať klasické tabule, pretože odkedy som vyskúšal tabuľovú farbu, no tak som zistil, že nie je až taká dokonalá ako vyložene oficiálna tabuľa. Takže prišiel môj kamarát a spoločnými silami sme nejakým spôsobom tú tabuľu dali na stenu. Jako, je to dobrý, zní to i hodně prakticky, ale já bych tohle prostě nevyužil kvůli tomu, jak línej jsem na tabuli psát a pak to mazat. Tak jo, tabuľa je tu. Takže keď tu už máme tabuľu, tak už musíme len počkať na gauč, dolepiť zbytok tých akustických panelov a doladiť ledky. Takže OK ľudia, som tu za niekoľko dní a dneska mám pre vás dobrú správu, pretože mi lepenie pien alebo týchto akustických panelov pôjde o mnoho lepšie, pretože som si zobral mamuta, alebo toto je konkrétne držak. Dali mi to v Bauhause spolu aj s touto pištoľou a prej toto lepidlo neskutočne dobre lepí, už hneď zo začiatku je, čo sa tento panel dotkne steny. To znamená, že toto by malo byť o mnoho rýchlejšie ako tá pena, ktorú som použil predtým. Už som ho použil na miestnosť hore, takže vám to chcem aj ukázať na videu. Takže zoberiem pištoľ a dám tu niekoľko takýchto bodov lepidla. Ako lepidla mám až, takže nemusím s ním až tak šetriť, ale ja si myslím, že toto je taký safe move, keby. Samozrejme tu hore ho dám trošku viac, lebo tie horážky sa odlepujú. Uvidím, že ako to bude teraz. OK, dobre, tak vyzerá to tak, že Je pravda, že ty panely jsou tak vysoký, že kdybys to chtěl dělat oboustranýma lepícíma páskama, tak bys musel vykoupit ty vole inventuru, tak za milión podle mě. Že? Ty jsou extrémně drahý. Dokonca ani mamut toto nedokáže prilepiť, pozrite sa. Ono, a vážne, stena nemá prach, všetko je fajn. Nie, proste lepidlo nefunguje. Existuje vôbec nejaké lepidlo, ktoré funguje na tejto paneli? Toto už ma vážne štve, pretože som vystredal niekoľko vecí a nie. Ja bych jednu vedel. Nefunguje to, ani keď to 5 minút pridržiavam. Bude to lepiť? Nie. Tieto panely by sa štandardne mali vrtať do steny pomocou množdín a šrubiek. Ale nechcelo sa mi veľmi už po 15. krát jazdiť do Bauhausu, takže som si musel poradiť s lepidlom. A dostal som taký nápad, že by som tie panely pridržiaval paletou, na ktorej mi tie panely prišli. OK, tak nakoniec som to vybalil tak, že dole som to podobrel počítačovým držiakom 2000 a tu hore som to podobrel takto. Čo to je? Paletou. Samozrejme som ešte nemohol zabudnúť na výrezy na zásuvky. Zmeral som si teda, že aké dlhé sú a ako vysoko od zeme sa nachádzajú. Potom som to perom zaznačil na akustické panely a začal som rezať. A verte mi, bol som veľmi spokojný, keď som potom priložil ten panel ku stene a ono to na tie zásuvky vychádzalo. Mimochodom, takto vyzerala tá pištoľ s lepidlom, ktorou som potom lepil panely na stenu. Musel som tie panely podopierať paletou, ale zasklo to a držalo to. Tak, a toto je posledný panel, kde som vyrezal otvor na zásuvku a panel som nalepil na stenu. OK ľudia, takže teraz keď to už začína vyzerať o mnoho lepšie, tak som si všimol jednu veľmi podstatnú vec. Keby som vám vedel dať radu, keď si už budete lepiť tieto panely na stenu, tak vám vrelene odporúčam vybaliť si tieto panely a nechať ich opreté o stenu. Pretože keď ich necháte oprené o stenu, no tak oni sa tak keby zohnú. To znamená, že potom keď napíte túto časť, no tak táto časť pôjde proste takto. To znamená, že vybaľujte tieto panely až v momente, keď ich idete lepiť, pretože problém s lepením som pri týchto nových paneloch nemal, pretože boli krásne, rovné. Proste neopierajte tieto panely o stenu, pretože potom sa zohnú a ťažšie sa lepia. Toto už je bez problémov. Tak, a teraz ma čakajú ešte ledky. OK ľudia, takže som späť. Ty magore. Že som túto časť veľmi nenatáčal, ale trošku som zahral s ledkami. Mal som v minulom baráku, kde som bol pod nájme taký neonový strip, ktorý som dal takto hore akurát nad tie panely. Takže tohle je indeed nový barák úplne. Musel som nejakú časť odstrihnúť, ako tomu ja som to odstrihol, no tak prestali ako fungovať nejaké ako pár lediek trebárs. Ale dokázal som to, bolo to veľmi ťažké, asi 2 hodiny som sa tu s tým kašľal. Takže sorry, že sa to tak natiahlo, ale momentálne pracujem na svetlách, ktoré budem mať za mojím stolom. Pretože toto bude celkom zaujímavé ľudia, pretože toto bude o mnoho ľahšie, pretože tieto... Já jsem ledky za stolem měl dřív a teďka bych tady asi taky nějaký mohl dát, ale to je s tím hroznýho sraní vždycky, ale tady by se možná ještě za stůl hodili, když nad tím přemýšlím, takže možná k ním nějak dospěju. Ledové stripy majú ešte neodlepenú tú lepiacu časť. To znamená, že to môžem priamo nalepiť na stôl a to lepidlo je relatívne dosť silné, takže si to nalepím takto na stôl, hell yes. A toto ešte potrebujem urobiť na celej tejto Ale to by možná mohl koupit LED pásky od, jak se jmenuje ta značka. Tohle by the way není paid promo, OK, ale
mohlo by být. Já, když jsem kupoval semka pásky, tak jsem narazil na značku Goof nebo Goovy, nevím, jak se to čte. Je to absolutně OP. Mají třeba tady ty světla, co mám za sebou, tak jsou od nich a je to reálně asi nejvíc intuitivní LED pásky, který jsem kdy viděl. Protože napojit na apku to bylo jednoduchý, strašně lehce se to synchronizovalo a už jsem jako na LED pásky odzkoušel asi 4 různé značky a s těmahle se mi pracovalo vždycky nejlíp. Takže absolutní top G pásky, ano. V zadnej strane, Kriste pane, to je svetla. Takže idem to prilepiť k sebe a ukážem vám výsledok. Takže asi po 2 alebo 3 ďalších hodinách, čo som sa hral s ledkami, sa momentálne pripravte na záver a výsledok tohto videa. Okay, to pěkně, ty vole, tak já se možná za stůl taky ty ledky koupím, když na ně přemýšlím. Víš, počkej, já mám, nevím jak to půjde, protože já mám za stolem připevněný světla, držák na monitory, no, musel bych to kolem toho nějak obtáhnout. Ja viem, ešte tu extrémne chýba ten gauč, ale toto nie je posledné video z mojho štúdia, pretože ako si môžete všimnúť, tak mám zmenený setup, o ktorom bude celé nasledujúce video. Takže určite dajte odber a tešte sa na ďalšie. Protože já jsem to neudělal tak chytře jako Moon. Já prostě jako obyčejnej žebrák udělám jenom jedno video ze studioturu a přitom jsem mohl udělat při nejmenším 4. Pane bože, já jsem reálně amatérský youtuber, měl bych se stydět. Ale dobré video.